Dovoľte, aby som vám predstavil našu službu prípravy stavby, ktorá je prvým krokom k úspešnej realizácii vašej strechy. V našej spoločnosti Strechostav sme presvedčení, že profesionálne a dôkladné plánovanie je základom bezproblémovej a predvídateľnej realizácie bez nečakaných komplikácií. Naša služba prípravy stavby zahŕňa odbornú technickú prípravu, ktorá začína obhliadkou strechy. V rámci tejto obhliadky vykonáme presné zameranie strechy a podrobnú kontrolu jej aktuálneho stavu. Výsledkom je fotodokumentácia detailov, ktorá zaznamená všetky dôležité skutočnosti a technické parametre potrebné pre prípravu realizácie. Okrem toho spracujeme zadanie na základe analýzy poskytnutých informácií, zozbieraných údajov a vašich konkrétnych technických požiadaviek. Pripravíme podrobný položkový rozpočet, v ktorom sú uvedené všetky náklady spojené s realizáciou jednotlivých krokov. Pre zabezpečenie presnosti vykonávame priame merania a výpočty, ako aj overenie skutočného stavu strešnej skladby prostredníctvom hĺbkových sond. V prípade potreby realizujeme aj diagnostické metódy, akými sú napríklad zavodňovacie skúšky, ktoré preveria odolnosť strechy a lokalizujú miesta zatekania, iskrové skúšky na presnú identifikáciu netesností, ťahové skúšky na zistenie únosnosti kotvenia, termovízne merania na odhalenie tepelných mostov a bodové merania vlhkosti na detekciu miest so zvýšeným rizikom prieniku vody. Cena za túto komplexnú technickú prípravu stavby závisí od rozsahu prác a použitých diagnostických metód. Táto suma vám však nemusí predstavovať dodatočný náklad. Vieme ju v plnej výške odpočítať z ceny realizácie v prípade, že naša spoločnosť Strechostav bude zhotoviteľom diela. Možno sa pýtate, prečo je táto služba spoplatnená, keď niektoré stavebné spoločnosti ju ponúkajú zadarmo. Áno, zadarmo, ale častokrát aj nezáväzne. Treba jasne rozlíšiť, že takéto predbežné cenové ponuky nezahŕňajú žiadnu diagnostiku ani podrobné analýzy. Výsledkom je, že častokrát vyžadujú dodatočné upresňovanie rozsahu prác, s ktorým sa pôvodne nepočítalo, čo následne vedie k zmenám a úpravám ceny počas realizácie. Služba prípravy stavby, ktorú vám ponúkame, nie je len formálnou prechádzkou po streche a jej výstupy nie sú iba orientačnými odhadmi. Pri našej príprave stavby si dávame záležať na dôkladnom zozbieraní potrebných údajov a výpočtoch, ktoré sú spoľahlivým základom predvídateľnej a bezproblémovej realizácie. Na príprave stavby pracujú skúsení, kvalifikovaní odborníci, ktorí venujú príprave stavby reálny čas a dôslednú prácu. Všetky svoje dlhoročné skúsenosti z množstva realizovaných projektov prenášajú do každej prípravy stavby. Každý rozpočet tvoríme dôkladne, zohľadňujúc reálny stav strechy, potrebné normohodiny, materiálové náklady a prenášame do neho praktické skúsenosti z predošlých realizácií. Vďaka tejto dôslednej práci vám prinášame predvídateľnosť, hladký priebeh realizácie a dlhodobo spoľahlivú strechu. Ak si ceníte odbornosť, profesionalitu a chcete mať istotu, že vaša investícia do strechy bude premyslená a plánovaná, naša služba prípravy stavby je určená práve pre vás. Budem veľmi rád, ak nás budete kontaktovať na e-mailovej adrese info@strechostav.sk, kde si spoločne dohodneme termín obhliadky a začneme tak proces prípravy stavby. Upozorňujem, že naša služba sa nezaoberá spracovaním projektovej dokumentácie ani neposkytujeme znalecké posúdenie. Naša príprava je zameraná výhradne na odborné plánovanie samotnej realizácie stavebného diela. Ďakujem za porozumenie a teším sa na spoluprácu.